Toto je zodpovedné chovanie plazov. Sme tým mediálne zdatných nadšencov plazov a naším poslaním je chrániť a podporovať milióny zodpovedných držiteľov a firiem, ktoré sú pod útokom kampanierom za práva zvierat. Vytvárame informatívny a pútavý mediálny obsah, ako sú videá, podcasty, rozhovory, blogy a časopisy, ktoré zdôrazňujú úžasný svet chovu plazov. Máme 5 hlavných cieľov. Vyvraciame dezinformácie šírené kampaniermi za práva zvierat, ktorí chcú ukončiť chovanie plazov. Sme politicky aktívni, prinášame náš hlas a odborné mediálne znalosti do diskusí o novej legislatíve. Snažíme sa financovať výskum, ktorý odpovie na často kladené otázky o tom, ako môžu plazy prosperovať v zajatí. Vzdelávame malú menšinu držiteľov, ktorí niekedy spôsobujú problémy, ktoré môžu ovplyvniť zvyšok z nás. Zdôrazňujeme úžasné úspechy súkromných držiteľov a progresívnych firiem s plazmi po celom svete. Máme na čo byť hrdí, tak to hlasno vyhlasujme. Považujte nás za vyhradené mediálne oddelenie pre zodpovedných držiteľov a firmy všade. Sme tu, aby sme povedali náš príbeh, ukázali svetu, o čom je chovanie plazov a ukončili antiplazovú propagandu. A s vašou pomocou vieme, že to môžeme dosiahnuť. Tak prečo sa k nám nepripojiť a stať sa podporovateľom zodpovedného chovania plazov? For free hackna the responsiblereptilekeeping.org. Bez vás to nedokážeme.